Minister obrany Kaliňák opäť bez servítky. Po sneme strany Smer SSD sa postavil pred novinárov a reagoval na výbušný prejav premiéra Fica. Fico vo svojom prejave hovoril o selektívnej justícii, ktorá vraj roky zatvárala oči pred prešľapmi protificovskej scény a zneužívala trestné právo na likvidáciu opozície. Ostré slova od premiéra, mainstream ich nazval nátlakom na políciu a generálneho prokurátora. Ale Kaliňák odvracia útok a pýta sa, a k čomu sa má premiér vyjadrovať? K šachu. Pripomína, že na Slovensku stále platí sloboda slova. A hovorí jasne, v rokoch 2020 až 2023 boli brutálne porušené ústavné práva. Ľudia zatváraní do karantén, vypínané médiá, chýba pocit spravodlivosti. A čo prokuratúra, počím podľa Kaliňáka mlčí tam, kde by mala konať a koná rýchlo tam, kde jej to prikáže denník N. 2 roky je dosť dlhá doba na to, aby nám povedali, ako to bolo. Tvrdí, že nejde o pomstu, ale o pravdu. Nechceme nikoho zatvárať. Ale ľudia chcú odpovede. GPS nezarába sama na seba, platia ju občania. Kaliňák tiež pripomína, že ústavný súd už potvrdil porušenie práv, ale kde je zodpovednosť? Niekto o tom rozhodol. A nikto za to nenesie následky. A potom prišla rana na Solár. Velitelia ako Hamran dali nezákonný príkaz zatknúť Roberta Fica. V rozpore s ústavou. Predstavte si, že by sme dnes zatkli Šimečku. To by bol škandál storočia. Na záver pripomína tragédie. Kolíková zlyhala, väzeň zomrel. Ombudsman to potvrdil. Zdravotná starostlivosť vo väzbe neexistovala. Kaliňák uzatvára výzvou: tak sa spamätajme. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita. Toto je Slovensko.